A znovu takto. Ja som rátala raz cez 100 razy som jej to hodila. Mňa už ruka bolela. Ona ešte vydržala. Vonku som si už kúpila na loptičku to také nahádzanie. Fleka, čo sa ti nepáči? A hádže mi to tamto nakoniec po tejto ceste až po ústav. Nemožne krát prebehne. Ona má toľko energie, ale aj preto je taká chudá. Lebo ja už koľko razy hovorím, ako keby som ti jesť nedala. Ale oni nie sú tie psičky nejak akože bacuľaté, lebo oni fakt to všetko vybehajú, vyskačú. To je veľká babulka. Ale som povedala, keď je dobrúčkavá. Lebo tá je taká, tá nikde nejde, nezašteká, nič, proste ona poslúcha, keď ideme vonku, tak pri nohách. Krásny vyzerá jak bor. Ona by mala mať vlastne túto tmavú farbu, tú plavu a do toho ešte vlastne tú žltú. Čiže tam, a labky by mala mať tatové, také tie tmavé. Ja nožičku umožňujem, ako daj mi tú čapku. On má aj zadné nožky také ako zajko. Ja koľkokrát hovorím, to keby mi ukázal niekto len tú zadnú labku, ten spodok, ja poviem, ja sa budem štripiť, že to je zajčia labka. Presne, on aj tie pety vzadu úplne tmavé, čierne. A okna otvorené len tak? Aha, už som sa zľakla. Budeme musieť meniť, lebo to